Vianočná besídka. Na okraji čarovného lesa stojí jedlička a usedáva na hlieka. Priskrcka k nej zajko, ktorý počul jej plač a milo sa jej prihovorí. Prečo tak plačeš, jedlička? Prečo tak smútiš, malička? Slzy sa tlačia do očí, smutok ti vôbec nesvedčí. Ako by som neplakala, ako by som nesmútila, veď som malá, chudá, veď som krivá, nikdy zo mňa nebude vianočný stromček, nikdy ku mne nepoložia žiaden dar. Každý má nejakú chybičku, aj keď len malú maličku. Niečo spolu vymyslíme, pekne si ťa vyzdobím. Nie. Ja chcem dielku vyložiť a niečím pekným jedličku vyzdobiť. Daj to, nechaj sa dole, tak niečo Počul som, o čom ste hovorili. Dovolte mi v tejto chvíli, aby som sa pridal k vám a ja ozdoby pohľadám. Malička som síce iba, odvaha mi však nechýba. Zaletím ďaleko do diaľky, snáď nájdem aspoň korálky. Poďme teda, kamaráti. Nože trošku počkajte, zvieratka, jedlička je aj naša kamarátka. Vieme, kde poklady hľadať, s nimi sa bude jedlička jagať. Už nebude viacej smútiť, očka jej budú opäť svietiť. Oslavíme spolu Vianoce, nie je nič krajšie, ako keď sa stromček ligoce. Zvieratka a škriatkovia sa vydali do lesa hľadať ozdoby. Slniečko pomaly zapadalo za obzor a jedlička si už myslela, že sa zvieratka ani nevrátia. No v tom dobehla bebenička. Ja v lese mnohé časy zahodili, zídu sa nám v tejto chvíli. Ja zavesím na vrcholček malý ligotavý zvonček, aby zviedil voľný piasok, Ježiško pôjde za jeho hlasom. Ja som našla pri horázni tieto okrasy, nech nám stromček svieti do krásy. Na konáre sladké šípky povesia, budú chutiť všetkým nám. Farebné pierka som po lese vyzbierala, koľko som sa naliekala, na jedličku ich zavesím, každého nimi poteším. Aké ťažké sú jesať, ani zuba vytesať. Jedlička naša malá, zlatom budeš obsypaná. Pozri, čo sme našli v skalnej pukline, tieto krásne zlaté kamene. To je krásna jedlička, kto ju tak krásne vyzdobil. Zvieratka ma vyzdobili, aby mňa aj seba potešili. A my ťa radi potešíme, pesničku ti zamotíme.